Toto sú tváre islamu. Moslimovia, ľudia, ktorí tvoria 20% svetovej populácie, ale 98% populácie kedysi jedného z najdôležitejších kresťanských území sveta. Ako sa z krajiny kresťanských chrámov stala krajina mešít? Ako prospievajúci zbor v Tiatíre z 1. storočia stratil svoj vplyv v tejto krajine? Pozývame vás na putovanie krajinou 7 zborov do Tiatíry na Day of Discovery. Toto je biblická krajina, Turecká republika, Istanbulu, mesto s pestrou a bohatou históriou moslimskej osmanskej a kresťanskej byzantskej ríše. A toto je jedna z najznámejších pamiatok v Istanbule. Veľký bazár, známy tiež ako egyptský bazár, ktorý bol založený v 17. storočí a aj dnes je to jedno z miest, ktoré treba v Istanbule vidieť. Mart, povedali mi, že vraj ak je človek v Istanbule, určite nesmie obísť egyptský bazár. Áno, a tak sme tu. Sme tu a pozri na toto. Počuj, máš nejaké peniaze, lebo ja fakt nič nemám. Žiadny strach. Keď je Dejang na blízku, ja som dnes náhodou milionár. Ale ja potrebujem len zo pár dolárov. Nie, milióny. Tak nech sa páči. 1 000 000 lír a 500 000 lír. Žartuješ? To je koľko? Okolo 15 či 20 dolárov v americkej mene. Ale nemíň to všetko na jednom mieste. Ty nepotrebuješ peniaze? Nie, ja som v pohode. Len poďme a ty to všetko zaplatíš. Niekedy sa tu tomu hovorí aj bazár korenia. Teda myslím, že vidíš prečo. Pozri na všetky tie nádherné koreniny, všetky tie rozmanité farby, je to neuveriteľné. Vidíš, majú tu naozaj všetko. Ozdoby, kožené výrobky, topánky, šperky. Proste musíš zažiť tento egyptský bazár, aby si videl jeho farby, počul jeho zvuky a cítil jeho vône. A ako som už spomenul, bazár korenia je viac než len o korení. Skvelé stolové hry a tieto krásne palice. Toto je ako kobra, no naozaj pekné. Sú tu aj obchodíky s parfémami a náboženskými predmetmi. Prosím si, tesbih. A ďakujem veľmi pekne. Vezmem si tento. Ďakujem pekne. Toto je moslimský ruženec tesbih. Je na ňom 33 malých kamienkov a po zvolávaní na modlitby vezmú moslimovia svoj ruženec a prechádzajú všetkých 33 korálikov a pri každom opakujú meno Allah, meno Boha moslimskej viery. Ak by ste robili náboženský prieskum v americkom nákupnom centre, zistili by ste, že väčšinu tvoria kresťania. A teraz, ak by sme sa to isté opýtali ľudí tu, zistili by sme, že 98 až 99% sa aspoň oficiálne hlási k islamskej viere. Keď sa tu dnes poobzeráte, je pre návštevníka tohto egyptského bazáru naozaj ťažké si predstaviť, že to nebolo vždy tak. Predtým, než tu 500 rokov vládli moslimovia, bolo toto miesto jednou z najdôležitejších a najstrategickejších kresťanských komunít sveta. V 1. storočí bola táto krajina krajinou kresťanských cirkví. Tu, v dnešnej Tureckej republike, boli nasledovníci Krista prvýkrát nazvaní kresťanmi v Antiochii. V niekdajšej ázijskej provincii Ríma sa do významnej židovskej rodiny narodil aj apoštol Pavel, ktorý sa neskôr prejavil ako hlavný obhajca viery v Krista. Tu, pod vplyvom Pavla, Jána a všetkých ostatných vodcov prvej cirkvi vznikli cirkevné zbory v Efeze, Kolosách, Laodicei a Hierapolise. Boli to len niektoré z tisícok zborov, ktoré zabrali pohanský panteón gréckeho a rímskeho náboženstva. V 1. storočí bolo toto územie známe ako ázijská provincia Ríma.
Potom sa z neho v 4. storočí stala Byzantská ríša pod vládou Konštantína Veľkého a nasledujúcich 1000 rokov sa kresťanstvo stalo náboženstvom tejto krajiny. Ale v roku 1453 dobili túto časť sveta osmanskí Turci a na nasledujúcich 500 rokov sem priniesli islám. Preto je táto krajina dnes pod vplyvom moslimskej kultúry. Otázka znie, ako sa to mohlo stať? Ako sa z krajiny, v ktorej vládla viera v Krista 1000 rokov, mohla stať krajina, v ktorej sa takmer všetci obyvatelia hlásia k islamskej viere? Nadvládu islamskej kultúry môžeme z časti vysvetliť tým, že toto územie bolo v 15. storočí dobité Osmanmi. Ale je tu aj ďalšie vysvetlenie. Za týmito vojenskými a politickými zmenami v náboženstve stojí schéma duchovného úpadku zaznamenaného v poslednej knihe Nového zákona. Tieto duchovné zmeny sú popísané v zjavení, ktoré bolo dané apoštolovi Jánovi, vyhnancovi na ostrove Patmos, nedaleko tureckej pevniny. Apoštol Ján bol na ostrove Patmos nedaleko pobrežia dnešného Turecka, vzdialenom asi 80 kilometrov v Egejskom mori. Ján bol učeník, ktorému Ježiš z kríža zveril svoju matku. Ján je vo väzení na tomto ostrove pre svoje presvedčenie, že je iba jeden skutočný Boh a tento Boh k nám zostúpil v osobe Ježiša Krista. Ján počuje hlas z mŕtvych vstalého Krista, obráti sa a vidí Ježiša, ktorý má oči ako plameň ohňa a ktorého nohy sú podobné mosadzi. Ježiš hovorí Jánovi, aby napísal, čo videl. Hovorí mu, aby napísal odkazy 7 cirkvám v Malej Ázii. A potom Jánovi hovorí, čo sa bude diať v budúcnosti na konci vekov. Ale Ježiš nehovorí iba to, čo sa bude diať na konci vekov. Hovorí Jánovi, aby napísal do 7 cirkví, aby mohli lepšie porozumieť, ako budú môcť zotrvať a zachovať si svoju užitočnosť na tomto území. Ruiny Tiatíry, 4. zo 7 zborov, ktorým Ježiš adresoval svoje odkazy, sa nachádzajú v dnešnom pestrom meste Akizar. Vravel si, že máš chuť na pomaranč? Potrebujem niečo na hrdlo. Aha, pozri, skvelé. Dobrý deň. Dobrý deň, nehovoríme po turecky. Prepáčte. Môžeme, pane? Pomaranč. Dáš si pomaranč? Grapefruit. Aha, citrón. Môžem? Tento sa mi páči. Aj tento. Chceli by sme to kúpiť. Je to zložité, keď nepoznáš ich jazyk. Čo urobíme, Jimmy? Dáme mu nejaké peniaze a potom to bude v poriadku. Čo môžeme dostať za toto? Pozrime, a tento sa ti páči? Toto a toto. A čo tak paradajku, či 2? Ďakujeme veľmi pekne. Za $1? To nie je zlá cena. Dobre? Vďaka? To nepôjde. Nemyslím, že to všetko potrebujeme. Takto to bude lepšie. Toto je na komplet obed. No, takto je to dobré. Naše dorozumievanie nie je nič moc. Vieš, peniaze naozaj hovoria, nezáleží na tom, kde si. Ty platíš, ja to vezmem. Zaplatil som. Dosť peňazí? Ďakujeme. Ďakujeme, pane. Mali by sme sa naučiť po turecky. Naozaj musíme. Ale aj pouliční predavači vedia, ako komunikovať. Jeho prvé vystúpenie pred kamerou. On ešte nepredával cez obrazovku. Asi by sme ho mali nechať prejsť. Prosím. Ďakujeme. To bolo fajn, že sme ho stretli, že? Určite. Pestrý Akisar, miesto starovekej Tiatíry. Hoci nám Biblia o Tiatíre veľa neprezrádza, 16. kapitola skutkov nám hovorí, že Tiatíra bola domovom Lídie, predavačky purpuru, prvému človeku v Európe, ktorý prijal Krista.
Pozri na tie baly bavlny, Mart. To je bavlna? Pestuje sa tu v Turecku. Je to ťažké? Ani nie. Ja by som to vážne nechcel zbierať. No to ani ja. Ale vyrábajú z toho krásne oblečenie. Aha, čo tak sa previesť po Turecku na bicykli? Ale vezmeme si 2 bicykle. Ja nejdem s tebou na jednom, Jimmy. Prosím? To je pre mňa? Skutočne? No dobre, ďakujem. Ďakujem. Ako sa máte? Ďakujem veľmi. Podáš mi ruku? Si si istý, že to je pre mňa? Ďakujem pekne. Ďakujem. Tak dovidenia. Pre koho je ten list? Čakal si poštu? Ja nie. Povedali, že je pre teba. Viem, čo to je. Ja viem, čo to je. Odkaz do Tiatíry. Keď Pán cirkvi poslal listy 7 cirkvám v Malej Ázii, jeden z nich bol sem do Tiatíry a bol pre kresťanov žijúcich práve tu. A tento list je dnes pre nás obzvlášť dôležitý, pretože princípy určené ľuďom, bratom a sestrám žijúcim práve tu, sú princípy, ktoré k nám dnes jasne prehovárajú. Ľudia v Tiatíre prospievali v mnohých oblastiach. Kresťania žijúci tu dostali najlepšie hodnotenie spomedzi 7 cirkví. V odkaze sa píše o ich láske a službe. Zdravím. O ich viere, o ich vytrvalosti. Pán vlastne cirkvi oznamuje bratom a sestrám žijúcim tu, že ich skutky sú väčšie teraz, ako boli na počiatku. Áno, toto bola skupina ľudí, ktorí si počínali správne. A predsa Pán adresuje jedny z najtvrdších, najvážnejších slov kresťanom práve v tomto zbore, tvrdším než kresťanom v iných zboroch. Pretože niečo sa v tomto zbore dialo. Dialo sa tu niečo. Aha, tu je náš malý kamarát. Aj ty by si chcel vidieť môj list, že? No poviem ti, že slová v tomto liste boli naozaj veľmi dobré. Nehovorím turecky, ale viem, čo je v tomto liste. Poznám jazyk, ktorým je napísaný. Je pre ľudí, ktorí robili mnohé dobré veci, ale robili niečo zlé. Počúvajte, prečítame si slová, ktoré Pán cirkvi dal bratom a sestrám tu v Tiatíre. Anielovi Tiatírskeho cirkevného zboru napíš: Toto hovorí Syn Boží, ktorý má oči ohnivé ako plameň a nohy podobné lesklému kovu. Znám tvoje skutky, i lásku, i vieru, i službu, i tvoju trpezlivosť a tvoje posledné skutky hojnejšie než prvé. Mám však proti tebe, že trpíš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa. Učí a zvádza mojich služobníkov, aby smilnili a jedli z mesa obetovaného modlám. A tak sa kresťania, žijúci tu v Tiatíre, dozvedeli, že majú medzi sebou ženu Jezábel. Problém je, že Pán ich konfrontuje pre ich neochotu. Napomenúť ju a odstaviť ju. A otázka, ktorú si musíme položiť, znie takto. Prečo by cirkev, ktorá je pochválená za svoju lásku a službu a vieru a trpezlivosť, mala byť ochotná tolerovať osobu, ktorá je opísaná ako Jezábel? Mám však proti tebe, že trpíš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa. Učí a zvádza mojich služobníkov, aby smilnili a jedli z mesa obetovaného modlám. Môže byť naozaj ťažké pochopiť, ako by zbor tu v Tiatíre mohol tolerovať takú osobu, až kým sa nepozrieme lepšie sami na seba. Ako reagujeme na človeka z našej cirkvi, o ktorom si myslíme, že sa nezastaví pred ničím, len aby hájil svoje vlastné záujmy? Sme voči takému bratovi rýchli k láske a apelujeme na neho a pomáhame mu vidieť, čo robí? Pravdepodobne nie. A prečo? Je na to hneď niekoľko dôvodov. Jedna možnosť je, že sa domnievame, že nik si nezaslúži byť považovaný za zlého človeka. No napriek tomu vo svojom vnútri vieme, že to, čo sa deje, je zlé. Druhá možnosť je, že sa mu môžeme jednoducho vyhýbať,
pretože si myslíme, že takí ľudia sú nebezpeční. Myslíme si, že ak by sme prišli veľmi blízko k tomuto človeku a začali mu tie veci vysvetľovať, vpúšťať svetlo do toho, čo robí a aký je, tak sa obávame, že jeho reakcia bude taká, že sa na nás bez zábran vrhne. Vezme svoje rozpaky zo zahambenia a bude sa snažiť obrátiť to na nás tak, že akúkoľvek trhlinu v našom charaktere, čokoľvek z minulosti vytiahne na povrch a bude sa snažiť otočiť pozornosť na nás. Presne tak, je mnoho dôvodov, prečo sa vyhýbame napomínaniu v cirkvi. Ak teda pochopíme svoju vlastnú neochotu napomínať problémových ľudí, pochopíme aj zložité okolnosti, ktorým čelili ľudia v 1. storočí tu v Tiatíre. Tu, uprostred dnešného Akisaru, je miesto o veľkosti paneláku s ruinami Tiatíry 1. storočia. Toto tu zostalo po Apolónovom chráme. Apolón bol bohom slnka, bohom roľníctva. Po celej Ázii bolo rozšírené uctievanie cisára a v skutočnosti rímski cisári o sebe vyhlasovali, že sú stelesnením boha Apolóna. No bol tu ešte aj hospodársky faktor, ktorý pravdepodobne spôsobil problémy v zbore, kde sa ľudia snažili žiť ako spoločenstvo. Napríklad, ak by som bol v tej dobe hrnčiarom, pravdepodobne by som vstúpil do hrnčiarskeho obchodného spolku, aby som mohol ponúkať svoje výrobky tu v tejto komunite. Nápisy na archeologických vykopávkach na tomto území dokazujú, že tu sídlilo mnoho obchodných spolkov. Zrejme žiadne iné mesto nemalo toľko obchodných spolkov ako práve Tiatíra. Historici vysvetľujú, že členstvo v týchto spolkoch vyžadovalo účasť na spoločných hostinách. A nakoľko to bolo v 1. storočí pohanské rímske územie, na hostinách sa vykonávali obety bohom a takisto tam bolo časté aj smilstvo. To proste patrilo ku kultúre. Takže kresťania, ktorí boli členmi spolkov, stáli tvárou v tvár týmto kompromitujúcim obchodným udalostiam. Ak bola Jezábel ako ostatní falošní učitelia 1. storočia, pravdepodobne prekrúcala doktrínu odpustenia a milosti. Zrejme falošne hovorila o Božej láske, aby ospravedlnila morálne kompromisy v prospech ekonomického prežitia. A kým ostatní hľadeli inám, Pán cirkvi ukázal, že mu na nich záleží príliš na to, aby sa nerozhneval na Jezábel a jej nasledovníkov. Dal som jej čas kajať sa a nechce sa kajať zo svojho smilstva. Hľa, vrhám ju na lôžko, aj všetkých, čo cudzoložia s ňou, do veľkého súženia, ak sa nebudú kajať z jej skutkov. A jej deti zahubím a poznajú všetky cirkevné zbory, že som spytovateľom myslí a srdc a odplatím vám každému podľa vašich skutkov. Pozrite na to maličké. Je to ešte len mláďatko. To je tá najmenšia suchozemská korytnačka, akú som kedy videl. Našiel som ju tu v ruinách Tiatíry. Čo vieme o korytnačkách? Vieme, že sú veľmi plaché. Vieme aj to, že sú pomalé. A čo vieme o kresťanoch, ktorí tu kedysi žili? No, vieme, že boli plachí. Pán im jasne dáva najavo, že urobili jednu naozajstnú chybu, keď odmietli napomenúť ženu, ktorá bola opísaná ako Jezábel. Mali veľa dobrých vlastností, ale odmietali čeliť problému vo svojom strede. Ale vám ostatným v Tiatíre, ktorí sa nepridržate tohto učenia, ktorí ste, ako vravíte, nepoznali hlbín satanových, vám hovorím, nekladiem na vás iné bremeno. Len sa držte toho, čo máte, dokiaľ neprídem. Dnes stojím v tureckej komunite, ktorá je zároveň moslimská. 98 až 99% tvoria moslimovia. Chrám za mnou je byzantskou stavbou zo 6. storočia. A my nevieme presne kedy, ale vieme, že niekedy v minulosti cirkev na tomto mieste pravdepodobne zlyhala v odmietaní zlého vo svojom strede. Pravdepodobne podľahla nemorálnosti. A ako dôsledok toho prehrala. Stratila svoju úžasnú výsadu byť svetlom a svedectvom pre Krista na tomto území.
Ak ste ako ja, tak dostávate viacej pošty, než by ste chceli. Niektorá pošta je nevyžiadaná, to je jasné. Ale list do Tiatíry je pravdepodobne jeden z najdôležitejších listov, aké ste kedy dostali. A určite je to jeden z najdôležitejších listov, ktoré som kedy dostal ja. Je to časť Božieho slova, strategická súčasť posledných Kristových slov. Popisuje jeden z možných problémov, ktoré môžu v cirkvi vzniknúť a ktorý môže spôsobiť, že skupina ľudí stratí svoj vplyv v komunite. Prijal by som, aby ste tu dnes mohli sedieť so mnou a myslím, že prostredníctvom kamery ste z tejto krajiny už niečo videli. Je to krajina s bohatou históriou a kultúrou. Aký je to hlboký príbeh. Je to krajina, kde cirkev kedysi pevne stála. A teraz tu cirkev už prakticky neexistuje. Prečo? Skutočne verím tomu, že tento list do Tiatíry je časťou odpovede. A listy do ostatných 7 cirkví nám pomohli celkové pochopiť, čo sa deje v každej generácii, ktorá dovolí, aby svetlo vyhaslo. A zanechá ľudí v tme. Ale nemusí to tak byť. Teraz je odkaz do Tiatíry úplne jasný. Nemôžeš slúžiť naraz Bohu aj mamone. A nemôžeš mať žiadny vplyv, ak máš väčší strach z človeka ako z Boha. Ale na konci tohto listu je úžasné zasľúbenie. Je to zasľúbenie ľuďom, ktorí majú pocit, že sú obeťami systému a že svet okolo nich je príliš veľký na to, aby ho mohli zvládnuť. Pamätajte, čo sme povedali o Tiatíre. Bola pravdepodobne komunitou obchodných spolkov, kde muži a ženy, remeselníci, mali pocit, že sa musia zapojiť do systému, aby boli schopní finančne prežiť. Na konci tohto listu pokračuje Pán a zasľubuje tým, ktorí zvíťazia, že budú vládnuť nad národmi. Je to obraz toho, ako stojíme s Kristom na konci vekov a stojíme s ním v autorite a sile. A Pán hovorí: nevzdávajte sa, nie ste sami. Ja som s vami. V iných častiach písma hovorí, že bude so svojimi vyvolenými až do konca vekov. Ak ste v Kristovi, môžete si to vziať osobne. Nárokujte si toto zasľúbenie a môžete si byť istí, že ak zostanete s ním v pravde, budete vo svetle a budete naďalej svetlom na tmavom mieste. Kto víťazí a až dokonca vytrvá v mojich skutkoch, tomu dá moc nad národmi a bude ich spravovať železným prútom a roztrieska ich ako hlinené hrnce, ako som i ja prijal od svojho otca, a dám mu rannú hviezdu. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. A je tu nádej aj pre teba, aj keď si ešte možno nikdy nebol v nejakej cirkvi. Viete, počul som už, že odkazy 7 cirkvám opisujú, kto bude spasený. Počul som ľudí hovoriť, že ak zvíťazíme, ak budeme žiť svoj život verný Bohu, ak zvíťazíme nad všetkými nebezpečenstvami popísanými v týchto odkazoch, dosiahneme nebeské kráľovstvo. To nie je pravda. Tieto listy neboli napísané, aby zjavili ľuďom, ako byť spasený a dosiahnuť odpustenie hriechov. Boli napísané do cirkvi, mužom a ženám v Kristovi, aby im ukázali, ako zotrvať a byť užitočný v tomto svete. A ako vidíme, mnohokrát zbory na tieto listy zabudli. Ale ak ide o spasenie a odpustenie hriechov, je to omnoho jednoduchšie, než čítame v odkaze do Tiatíry. Zvyšok Nového zákona ukazuje, a apoštol Pavel to hovorí veľmi jasne, že ak chceš byť členom Božej rodiny, musíš prijať dar. Je to taký dar, ako keby som ti teraz chcel podať tento list, a ty by si ho buď vzal, alebo nie. Spasenie je podľa Nového zákona darom, ktorý môžeš prijať alebo odmietnúť. Je to jednoducho otázka toho, či sme ochotní veriť, že Ježiš Kristus prišiel na tento svet ako svetlo a ako Boží syn, aby zomrel za tých, ktorí zúfalo potrebovali zaplatiť výkupné za svoje hriechy. To pre teba môže byť ťažko pochopiteľné, ale myslím, že dobre rozumieš tomu, že si hriešny. To je niečo, čo ja o sebe viem. Poviem vám, že ak by to Kristus nebol pre mňa urobil, ak by nezomrel za moje hriechy a ak by nevstal z mŕtvych, aby to potvrdil, bol by som hotový. Nie je spôsob, ako by som z toho mohol vyviaznúť živý. Moja dôvera je v Kristovi, Pánovi cirkvi a v spasení, ktoré mi on zaopatril. A teraz toto spasenie ponúka aj tebe.
Pre všetkých, ktorí uveria, je tu ponuka večného života. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Dúfam, že sa vám páčila naša návšteva Istanbulu. No ešte viac dúfam, že listy 7 cirkvám opäť ožili. Dúfam, že ste si uvedomili, že list do Tiatíry je jeden z najdôležitejších listov, ktoré ste kedy dostali. A ak by ste si chceli o tom prečítať niečo viac a porozumieť, ako osobne sa to dotýka vás, máme tu nejaké materiály, ktoré vám s radosťou pošleme. Jedna brožúrka je o 7 zboroch, druhá sa venuje zakladateľom náboženstiev, ktoré zohrali takú dôležitú úlohu v tejto časti sveta. Teraz uvidíte na obrazovke údaje potrebné na obdržanie týchto materiálov.